Je január, nový rok ťa motivuje, aby si sa zmenil. Predstavuješ si nový začiatok, svoje nové ja a cítiš sa naplno pripravený. Takže potom príde na rad realita. Tréningy sa stávajú výzvou, ciele sa strácajú v záplave výhovoriek a keď sa pozrieš späť, vidíš už len zbytky svojich snov. Ale čo ak ti poviem, že jedno zlyhanie ešte nemusí znamenať koniec? Že je to len ďalší krok na ceste, ktorou si musíš prejsť. Čo ak ti poviem, že tvoj cieľ je stále na dosahu? Možno si to pokazil, možno si spadol na kolena, ale nikto iný ako ty sám ťa nezachráni. Žiadne klamstvá, žiadne výhovorky. Tento rok je tvoj. Teraz je tvoj čas. Nenechaj sa zastaviť. Nenechaj sa rozptýliť. Nevzdaj sa. Staň sa tým mužom, ktorým si vždy chcel byť. Kam zmizli tvoje predsavzatia? Možno sú tam, kde si ich nechal. Možno sú na ceste späť, ak si pripravený vrátiť sa do boja. Nenechaj svoje predsavzatia zomrieť. Bojuj za ne. A začni ešte dnes, kým nie je neskoro.